Deti zo základnej školy v Turčianskych Kľačanoch sa tiež predstavili milou vianočnou besiedkou a kultúrny dom v tejto nedalekej obci aj napriek mrazom vonku dýchal teplom i radosťou. Vianočnej akadémii predchádzali úvodné slová či už novozvolenej starostky obce, ale svojimi vianočnými slovami zahriali všetkých prítomných aj duchovní otcovia. Títo pripomenuli to ozajstné posolstvo najkrajších sviatkov v roku. Som veľmi rád, že vás môžem aj takto pozdraviť. Je to veľmi také milé, vzácne pre mňa. Vždy, keď počujem to pozvanie, že mám prísť za túto akadémiu, tak si hovorím, že fúha, že v advente je toho veľa. Môj kolega z rímskokatolíckej cirkvi to vedel potvrdiť, ale potom vždycky si poviem, že no za tie posledné roky to bola vždy taká krásna atmosféra a viem, že celá táto akadémia je skutočne zameraná na to, čo je vlastne základnou Vianoc pre nás všetkých. Ja by som chcel taktiež popriať vám nielen požehnaný adventný čas, ale pokoj a radosť Vianoc, aby sme hlavne tie Vianoce a taký ten pokoj a tú dobrú atmosféru sa snažili vytvárať celý rok, pretože naozaj Vianoce môžu byť každý deň. Vietličke vôňa pokory, Betlehem, hviezda lásky, viera nám srdcia otvorí a strhne všetky masky. Základná škola v Turčianskych Kľačanoch je zameraná na rozvoj žiakov k regionálnej kultúre, na ich nadobudnutie lásky, hrdosti a citu ku krásam svojho regiónu a na spoznávanie kultúrneho dedičstva našich predkov. A v tomto duchu sa niesla aj celá čarovná vianočná besiedka. Ale momentálne sme sa ocitli vo svojom veku, my sme vlastne združenie starých rodičov a priateľov školy. Môj kolega Jožko Stankovič má tu vnúčku a nejakú rodinu, aj z Anglicka dokonca. Welcome. A ja som priateľ školy, takže sme si tak nejako vymysleli, že sa budeme takto volať dnes. Hýbajme mi dievky na zábavu. Staré hrnce z ťažkej hliny.